Dynamo Kometa prehralo s Los Colchoneros 4-6, aj keď počas vyhrávali 4-2. Pri mikrofóne Juraj Greguš, takže Juraj, hovorím, dvakrát ste o 2 góly vyhrávali tento zápas, nakoniec ste sa dostali do nepriaznivého stavu a ten ste už zvrátiť nedokázali. Áno, určite je to tak a neviem si to sám vysvetlil, bolo to 4-2, mali sme našapnuté, ja si myslím, že chalani boli už proti nám. Trošku opustenejšie by som povedal, tak laicky povedané, ale ja neviem, čo to bolo, buď tá kondička nám odišla alebo niečo, ale mali sme koncovky, boli tam pekné akcie, všetko a zo 4-2 to chalani otočili. Fotbal je rýchla hra, to sa stáva. Už potom myslíš, že ak ste dostali gól na 4-5, už si cítil, že možno nemáte tú energiu a silu na to, aby ste to ešte s tým niečo urobili? Určite nie, vždy nie len ja, tuším, že myslím si, že celé naše mužstvo má vždy tú mentálnu silu to ešte otočiť a posunúť ďalej, ale proste teraz to nevyšlo, aj keď sme sa na chalanoch boli, že sme sa snažili, proste išli sme do 100% na to, ale proste nevyšlo to, neviem. Juraj, díky. No a zápas pohľadu Colchoneros bude hodnotiť Vlado Girman. Vlado, tak dvakrát ste prehrávali, počas dokonca 2-4, nakoniec víťazstvo 6-4, takže ako by si to opísal? Tak dvakrát sme prehrávali o 2 góly, ale tuším, že ešte na konci prvého polčasu sa nám podarilo znížiť na 2-1 a potom sme to obratili, takže myslím si, že môžeme byť spokojní. Myslíš, že je to víťazstvo zaslúžené alebo skôr šťastné? Ja si myslím, že keď sme to otočili, tak už sme to ukontrolovali a myslím si, že sme mali na to, aby sme vyhrali. Bol to taký divoký zápas, naozaj veľa šancí, možno skôr by sa dalo hovoriť o ofenzívnom poňatí hry z oboch strán ako o defenzívnom. Myslíš, že do budúcna by ste si skôr možno na tú defenzívu viacej mali dať pozor? Myslím, že áno, pretože dostávame veľa gólov, ale tak je dôležité, že sme vyhrali a že vieme v ťažkých momentoch zabrať. Vlado, díky.